Hello, hello. Dobrý deň. Dobrý deň. Oficiali Brunty. Dneska tu máme takto, že prémiu ovčičku. Totálne chlapci spolu dali si divisku. Cupidupi, Rockiero a Bosni Brzdič. A tentokrát došlo mi videko do Brzdiča, ale toto bude videko od Rockiera. S Marco Polom. Celkom vtipné a zaujímavé. Tak poďte zrychlíme, lebo tak tam zrejme. Ako kým sa to dostane niekam na position, kým to tam niekoho uvidí. Tak nech teda vidíme action. Nie presúvanie sa zľava doprava a sprava doľava. No. Ja som teda celkom zdavý, ja mám teraz... Kde som teraz niečo hral? Ale som si pomýlil, mám taký jeden, že Marco Pola som si pomýlil s Giuseppe Verdim. Keď som pred pár dňami zrovna hral, keď sa vyjazdovali tie odmeny. Alebo ešte stále, pokiaľ to niekto nemá vyjazdené. Ja som to samozrejme robil rad radom. Samozrejme ešte aj s Portorikom aj so všetkým, takže... Nech to teda má zmysel jazdiť, akože niečo iné ako desiatky. Útočí na nás Kaga. Inak musím povedať, že celkom akože pekný matchmaking. Sú tam deviatky, osmičky. To je to celkom fajn, akože v rámci toho, že mohli skončiť v jedenáctkach. Takže je to pekné. Jozeky ho máme v Musashi oproti. No, naše Asashi vošlo do kepičku. Pred nami je Sejong, vedľa neho Kutuzov, za ním Anhalt. To sú tie veci, do ktorých sa nechceš úplne s tou bitevkou púšťať. Predsa len ten Sejong ti tam vyposiela tých hlbených toľko aj s tým loaderom, že to bude boleť. Do toho kuťa, ktorý sa zavre akože do smočíku. Mám len, že Anhalt skoro stál. Či? Že nechceš byť úplne doslova do písmena tá obeť, ktorá im tam vpláva, že dobrý tu som, lebo to dopadneš väčšinou jak ja, že budeš chýtať torpeda jak Pokémonov. Čím viac, tým lepšie. A keď vidím kámo, jak to letí z toho Kansasu. Obúčiky jak prasa. Strašné. No, už tu, toto už je Ujo Kutuzov asi. Už to tu prehádzuje. Anhalt dostáva nejaké zásypy. My už sme tu dom na hýle prvom. Žiaľ Bohu. To je tak, no. Bohužiaľ, keď nemáš DDčko na tejto strane, na tomto vonkajšom perimetri AB line, na tejto mapinde a proste nevidíš a vidíš loď, ktorá po tebe strieľa, tak sa veľmi, veľmi ťažko proti tomu bojuje, pretože tam byť aj ten Kutuzov nezasmoukovaný a podobne, takým pádom aj tak ho nevidíš. No, tretia rana do Anhalta, myslím, že ako fajn, tam je Sejong. A Sašiho nemá šancu Sejonga ani vytorpiť, ani nič. My sme lietadlo hore nedali. Sejong nám dáva smoučík. Dobre, a Sašiho torpí správne to, čo má torpiť. Okay. Toto bola rana na Sejonga. Caroline nám ide dopredu. Sejong sa netrafil, nevadí. No. Už sme toto na kraji mapy. To není veľmi priestor na manevrovanie. Kansas, ty vole, tento normálny stýl otočiť? Tak to je. To je ako vybavené. Ide mu tam druhá sadka torpec z reloaderu. Anhalta, tie torpeda on dojem netrafia tiež, tie idú úplne mimo. No. Kuťák sa snaží docúvať, no. Kansas teraz niečo dostal od niekoho pekne. Kuťák so Sejongom, vyšli von. Ten Kansas vyzerá, že spápal aj torpedo ešte jedno, minimálne. Dobre. Kutuzov aspoň taká akože... Na úvod, hej, dobrý deň, tu som. Mám tu sapy. Ujo, ale nahol si stále nedal povedať. Ja osobne toto mapu stále hrám, na to trvá obisté nostra a proste sa do nich pustí, lebo tu fakt není priestor na takéto
také kempenie a manevrovanie, zbytočne úplne, v podstate sa dejú tie veci. Potom si zatlačený do kraju a nemáš potom s tým veľmi čo robiť. Pekne, 7 skoro za 10 tisíc, tak to bolo. Už nám to tu postupne začína narastať. Ale vidíte, aká je to strašne pomalo upyžlená hra, že kým sa z tohto priestoru doslova, že vyškrábeš preč, tak to strašne trvá. A to by tomu fakt jediné, čo pomohlo, je dedečko s normálnymi torpedami, to znamená dedlo, ktoré by dokázalo vytrpiť aj tie krížniky. Vtedy by to dokázalo doslova ako keby porozhadzovať tie lode tam. No takto v podstate sú len bitevky ako keby ohrozené, nikto iný, pretože ako Asashio s tými superhobinnými torpedami fakt nemá šancu vytrpiť nič iné. Okrem bitevek a lietadloviek, tým pádom ako ten kuťak s tým Sengom tam môžu chodiť úplne bez problémov. Tí si akrát musia dať pozor na to, aby nedostali niečo do Brocajdu. Tu za mnou znova docílava. No. To sú z toho Seonga torpeda. Chvala bohu, len jedno. Kuťak len také malé plechtány. Na zadečku. Kuťak. Uvidíme, či ešte niečo dostane navyše. Alebo či tie torpeda, že by anhal tam možno? Trafili, netrafili? Seung sa nám vracia? Kuťak ide do smoku. Dobre. Seung dostal. Ale my sme akože už pod polovicou HPček horíme. Erko nemáme. Máme ešte 3 hily. Keď sa pozriete na priebeh tej hry, tak ako 8 minút prešlo. Až teraz sa vyrovnával počet killov na 1-1. Teammate nám utiekli. Kuťak veľmi pekne. Tie sapy robia celkom slušné zlo. Aj keď osobne si myslím, že v niektorých momentoch prepnúť APčka na tých Talianov by bolo akože asi lepšie. Predsa len to APčko je APčko. Ale zasa ten sub nepotrebuje taký dobrý uhol na to, aby teda urobil ten poriadny damage, on potrebuje sa trafiť fyzicky do tej lode. No. Keď sa netrafí, alebo sa odrazí, niekedy je to divné, kam to vlastne dopadne. Neviem to úplne správne komentovať, ale kuťači chytil paniku z torped asi. Chcel som povedať, že chalan otočil doprava, že to tam nepôjde, ale nechal som sa prekvapiť. No, dobre. A, no, tak som chcel povedať, že konečne nastali ďalšie killy, ale to sa chlapci tam pomenili, fajn. My tu čo teda? Týme tiež tu cestečko stredo mapy dopredu, dobre. Toto nás vidno sice nebolo. No. Kuťačik pekne. Brzdič dostal od Seonga tej torpeda, ktorým som povedal, že tomu sa treba vyhnúť. Je to proste akože velice špatenkové. Kuťak sa nemá ako dohylovať, ale nebolo by od veci ošľahnuť, alebo Seonga. Dobre. Tak. Kill číslo 1 doma. 100 000 tiež. Zatiaľ, ako HPčka sa postracali slušne teda. Veľa už toho sa dohylovať nedá, ale Ozeky nám to stojí na čumák. Hezky. Nemá si to nejako akože strašne to som povedať zabrzdili, ale keďže Brzdič hral s Rokierom, nejaký strašne divný pojem majú tu animáci, akože všetci sa zgrupili kokos vedľa seba.
Škoda, nedorazeného Kutuzova, no. Ten Kutuzov teraz v tom smoku. Není úplne to práve orechové, čo proste chceš, aby po tebe palilo. A? A? Že by sa naskytla šanca? Stačí ho len jemne líznuť aj po ňom. A hodne, hodne by to pomohlo. Výborne, dobre, dobre. Dobre. Tak toto je super. Ozeky z toho Musashino, čo prepne žapečka na ňo? Žapečka? Jak ti pôjde broadside? Čiže možno sa prepnuté, zase to neukazuje, uvidíme podľa... Aha, je tam žapečka, dobre. Prepol žapečka, výborne. No, tak toto by mohlo byť akože... Velice výživné, chudák Ozeky. Hold, japonské bitevky sú na broadside strašne mekýše. Je to tak. Je to tak. A Japonci sú fakt silní na dela, na čumák, akože podržia, ale kámo, nabok. Jak maslo. Mali sme prepnuté APčka, ja by som ich tam nechal. Osobne, keďže v podstate im vplával do broadside si. Ale... Ale ako... Zapy dávajú takisto veľký damage do križníkov. Len teda, keby toto bola rana za peček, tak Donsko už by nemusel. To je práve ten rozdiel. Už ten sub nedokáže roztrhnúť úplne všetko. A hlavne nie na Citadeli ako APčko, pokiaľ je to na broadside, takže... To musí byť strašne veľký a meký cieľ, aby to teda... Aj sub dokázal dať Citadelen. No. 163 kily. Donsko už bol v otočke. Nevadí. Si vždy spomínam, že tečie vám práčka, to bola vtedy boli výborné reklamy. To bolo aspoň vtipné. Vtedy tie reklamy sa dali kúkať na Slovensku. No. Donsko nám ide robiť čo? Panika doľava alebo doprava? Tak, nešiel doľava, to je škoda. Tam je Kansas. Donsko je pekná. No, dobre, teraz sa sapi mali zmysel. Je to ropeda z Donskoja. Pekne. Vyradená väža, rovno si si opravil. No, však ono je to asi jedno. Keď tu sú už len bitevky. A nemáte tu veľmi čo kde potrápiť. Lepanto. Roky, ja by som asi osobne asi dorážal akože zrovna tie toho Kansasa a podobne, no. Pre istotu, ale ono je to asi jedno. NMAci tu majú Kagu, ty si k nej najbližšie a tá Kaga na teba neutočila. A to svietiš na celú mapu? Jezus, to čo bol za hit. Niekedy, no. Spojence, veľké ráže, všetko. Dobre. Dobre, no. Bomby z bitevek zľava, či sprava vlastne. Tam je ten Kansas, dorastol, výborne. Nepotrebuješ tu bojovať s 15-tými naraz. Tú letadlovku, akože tá ti veľmi až neoblíži, pokiaľ nejde do torpeda, tak je to pohoda, ale... Ten Kansas nebol pekný výstrel. No, dva ohne, dobre. Gil nám beží. Lietadlovka, ľahký cieľ, áno, je tam ľahký damage, je to pravda, ale... No to by Kansas malo zabiť jednoznačne, toto poď. No ty kokos. Fú, tak to už by som búchal po klavesnici v tento prípade, lebo... Na... Nebudem ti klamať, ako toto bola dobrá rana. Prečo Kaga lieta so všetkým len s torpedami, nechápem, ako... Už nič lepšie, na Kaga torpeda nemá, ale však budeme. Zjavne to tak malo byť. Dobre, Kansas dead. To nám završilo Krakena. Z hry, kde to ani veľmi nevyzeralo na začiatku.
Kraken doma 200 tisíc s deviatkovým Marco Polom, alebo 200 plus tisíc. Ešte ale tá loftička by sa mohla trošku akože dokúsať, keďže tu nikto není, kto by nám ju doslova že dožieral, keďže ju v Asashiu sa netrafil. Zasa sapy. Dobre, APčka na broce, lietadlovka na ráno a idem ďalej. Tak to budeš kúsati. A taká vytiahla lietadielka. Konečne pustila tie torpeda. No dobre. Kill číslo 6 je doma. Costa Colando Pico. Výborne. Erko je doma, Kaga nemá lietadla, tak vybavené. 6 kg 236 tisíc. A ostáva nám tu Mizorka, na ktorú nám tam nalietával Hornet. A chcel som povedať, že na boku je Čapájev. A to naše Asashio bolo, keď je vidíte tam minimapé, tak je ten je úplne v prdeli. Kaga neviem, či dala droba, ale asi dala. Dobre. Tak. Bez flooding'u torpedo. Mizuri s radarom. Hornet práve na ňu útočí. My sme úplne, že bez healu, tu už sa len jedná o to, čo si ešte dáme navyše, lebo ako neviem, ako ďaleko je Mizuri od toho, alebo 11 km, to myslím, že neviem, či Mizurka tam má dela. A vidí ho, nepamätám si, aký má spod má Hornet. Či je ho, alebo nie je ho vidno. Takže to neviem, ale my si zatiaľ dávame damage navyše a keď sa nám podarí, tak ako dáme si aj ten klíček. Mizurka na nás stále neútočí, no. Ja vidím, že niečo tam ubudlo z Hornetu. Jaj, no. 200 páďo doma. AP bomby na Mizurku. Vybavené, hotové. Mizuri ma stále delá. Uha. To sú nadstavby. Výborne, tak. Tak. Ako... Nebudeme sa hádať, ale... Bohužiaľ, došiel mi, je to trošku rozmazané, lebo reálna veľkosť toho screenshotu je takto. Ja teda neviem teda, že, či máš tak malý monitor, ale takto, takto je to v realite. Ja to musím trošku zozumovať. Miliarda a pol medaily, 256,7 kg, 2,6 milióna kreditov. Kámo, ako 3456 Base Expo po hre. Ja si myslím, že také Marco Polo, som to dávno nemal a myslím, že dávno mať nebudem, neuveriteľné. Akože, pane Roukiero, akože veľký klobučík. 2,5 milióna v čistom pohre, reálne, na kapitána skoro 70 tisíc. Takže tu absolútne, v tomto prípade sa ani nemáme veľmi o čom baviť, lebo toto je tak, tak neskutočne úžasne pekný výsledok doslova. Na to, že, ty, na to, že považujem tie talianske bitevky za akože hodne taký šedý priemer, že nemá to nič navyše. A je teda pravda, že keď sa sap trafí, tak sa trafí, ale aj dlhý reload, aj to nemá veľký pancier, aj bla. A nemá to hlavne takú tú presnosť, že keby fakt tie sapy mali výbornú presnosť, tak potom by to nakladalo strašné mordy. No a ono, oni to skválne vtedy možno vydali s tým dedajom na tých kapitánoch, aby to vtedy to bolo fakt akože brutálne. Teraz je to také, že ako sa tá loď zobudí a ako ti hodí VGOPička, tak hráš, ale preto akože doslova, že klobúčik nad tým, že doslova ti vyšla úplne super hra. Úvod bol strašne akože... To bolo hrozné, sa tam motať okolo tých skal a akože postracať HPčka na polovicu, ale zasa ďalšia hra, kde je proste doslova dôkazom, že aj keď na úvod niečo stratíš, tak ešte stále do konca tej hry sa dá niečo spraviť a kámo, ako aby si pri 30 tisícoch HPčkách a 50 tisíc damage z toho vytiahol 7 kg a 250 tisíc damage. Ja si myslím, že absolútne není o čom. Pomohli ti k tomu enemáci, hrali ako hrali, ale to proste, tak to má byť, tak to má byť. Takže ďakujem strašne krásne Roukierovi za poslanie replayu. GG celé divízii, vám ďakujem pekne za pozeranie a my sa počujeme na streame alebo v ďalšom videu. Tak díky moc a papi.